časti účty vo webovej administrácii sa nič nenastavuje. Táto sekcia slúži na prácu s údajmi, ktoré sa do systému automaticky posielajú z pokladne. Nájdete tu prehľad všetkých účteniek, ktoré ste na pokladni vystavili a prehľad tržieb, ktoré z týchto účteniek vznikajú. Každá účtenka z pokladne sa po uzavretí automaticky uloží do webovej administrácie. V tejto časti si účtenky môžete vyhľadávať, filtrovať a skontrolovať ich obsah. Všetky účtenky môžete exportovať napríklad do formátu CSV alebo priamo do účtovných programov, ako je Abraflexiby alebo Pohoda. Ak máte viac pokladní, každá z nich má svoje vlastné predčíslie účteniek. Vďaka tomu viete rýchlo zistiť, z ktorej pokladne účtenka pochádza. Účtenky si môžete filtrovať podľa dátumu, spôsobu platby, napríklad hotovosť alebo karta, či podľa obsluhy. Ak je potrebné, dá sa aj dodatočne zmeniť typ platby, napríklad z hotovosti na platbu kartou. Po kliknutí na konkrétnu účtenku sa otvorí jej detail, kde vidíte celý priebeh účtu, teda všetky objednávky, úpravy a platby, ktoré sa na stole uskutočnili. Z detailu môžete účtenku aj vytlačiť. Z údajov z účteniek sa automaticky vytvára prehľad tržieb. Ide o súhrnný prehľad, ktorý sleduje všetky tržby od polnoci do polnoci a zobrazuje ich rozdelenie podľa spôsobu platby a sadzby DPH. Tento prehľad sa používa najmä pre účtovníctvo, aby ste mali prehľad, koľko ste v konkrétny deň prijali v hotovosti, kartou alebo iným spôsobom a v akých sadzbách DPH. Prehľad tržieb si môžete exportovať do PDF, ak ho potrebujete len pre nahliadnutie, alebo archiváciu. Taktiež je možné exportovať do Excelu, kde je možné údaje ďalej upravovať a spracovať pre účtovníctvo. V spodnej časti prehľadu sa vždy zobrazí súčet všetkých dní a všetkých typov platieb, takže môžete vidieť, koľko ste za dané obdobie utržili. Sekcia účty vám teda umožňuje nielen spätne kontrolovať jednotlivé účtenky, ale aj sledovať kompletný prehľad tržieb. Vďaka tomu máte všetky údaje pre účtovníctvo a kontrolu predaja vždy na jednom mieste, prehľadne a v pár kliknutiach.